Čo si myslí Dave Hunt o katolíckom charizmatickom hnutí? Dave, what do you think about Catholic charismatic movement? There are about 70 million Catholic charismatics. Can we have a window open? It's getting awful. Môžeme to otvárať okná. About 70 million. Na celom svete je asi 70 miliónov katolíckych charizmatikov. Pope loves them. The Pope loves them. Pápež ich miluje. They are really renewing the church. Oni naozaj obnovujú cirkev. I think we talked about this earlier. Myslím, že už sme už o tom skôr hovorili. I think last night. Myslím, minulý večer. They claim to have been baptized in the Spirit. Tvrdia, prehlasujú, že boli pokrstení duchom. Filled with the Holy Spirit. Naplnení svätým duchom. They speak in tongues. Že hovoria v jazykoch. And they're more in love with Mary. A majú väčšiu lásku k Márii. They're more in love with the Mass. Ako výsledok majú väčšiu lásku k omši. Than they were before. Než mali kedykoľvek predtým. I can tell you where the Catholic charismatic movement began. Môžem vám povedať, kde začalo katolícke charizmatické hnutie. Like almost all bad things that began in America. A ako väčšina zlých vecí iných začalo v Amerike. It began with a group of young people at Duquesne University in začalo Pittsburgh. Začalo so skupinou mladých ľudí na Duquesne univerzite v Pittsburghu. It spread from Duquesne to Notre Dame University, Notre Dame University. A z Duquesne sa rozšírilo na Notre Dame University. It's the largest, most famous Catholic university in America. Najväčšia, najznámejšia katolícka univerzita v Spojených štátoch. I'll give you the first message in tongues with interpretation. A dám vám prvé posolstvo v jazykoch s výkladom týchto jazykov. No, I won't give you the message in tongues. Nedám vám posolstvo v jazykoch. I'll give you the interpretation. Dám rovno výklad. That which Our Lady of Fatima has said shall surely come to pass. That which Our Lady of Fatima has said shall surely come to pass. A to, čo povedala naša Lady Fatima, to sa určite stane. It was confirming Our Lady of Fatima as a genuine apparition of Mary. A toto, tento výklad, tie jazyky potvrdili fatimské zjavenie Márie ako skutočné a pravdivé. And it was confirming her teachings. A potvrdili jej učenie. Well, let me tell you what I mean, I can quote a lot of it, but ale poviem ešte ďalej, mohol by som citovať o mnoho viac. We don't have time. Nemáme na to čas. But here's a couple of things that Our Lady of Fatima said. A tu je len niekoľko vecí, ktoré fatimské zjavenie hovorí. Many souls perish and go to hell. Veľa duší hynie a ide do pekla. Because there's no one to make sacrifice. Pretože nie je nikto, kto za nich prinesie obeť. It's a denial of the sacrifice of Christ. Je to zapretie Kristovej obete na kríži. Our Lady of Fatima said. A potom ďalej hovorí fatimské zjavenie. Pomôžem ti so všetkými milosťami potrebnými na spasenie v hodinu smrti. Ak ma budeš ďalej doprevádzať v ruženci a v omši. Nepotrebujeme žiadne. A ja poznám niekoľkých, ktorí sa nimi naozaj stali cez katolícke charizmatické hnutie. They left the Catholic Church. Ale oni opustili katolícku cirkev. Because they saw the difference between what the Bible teaches. Pretože videli rozdiel medzi tým, čo učí Biblia, and what the church teaches. A medzi tým, čo učí cirkev. But those who remain in the church. Ale tí, ktorí zostali v cirkvi. And they're more enthusiastic about the Mass. Majú ešte väčší entuziasmus pre omšu a pre Máriu. This is not the Holy Spirit. Toto nie je od Svätého Ducha. Yeah.